žiadali registrované partnerstva, miesto toho im ponúkli dôverníkov. Slovensko tak stále patrí medzi posledné krajiny v Únii, ktoré nemajú žiadnym spôsobom upravené zväzky párov rovnakého pohľavia. Európsky súd pre ľudské práva však v tejto veci nedávno vydal prelomové rozhodnutie. A aj o ňom sa budem rozprávať s ústavnou právničkou Luciou Berdisovou. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem, Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem ja veľmi pekne za pozvanie. No poďme sa na to pozrieť. V podstate po tej hroznej vražde, ktorá sa stala na Zámodskej ulici, vražde Jura a Matúša, opäť vlastne na Slovensku začala rezonovať téma tých registrovaných partnerstiev. Je to téma, o ktorej ľudia, ktorí majú túto potrebu, hovoria už dlhé roky, ale práve po tejto tragickej udalosti mali možno nádej, že nejakým spôsobom sa vláda, politici, aj spoločnosť na ne začne pozerať inak ako na ľudí, ktorí vlastne majú právo aj na takéto formy zväzkov. To, čo dostali ako ponuku od vlády, konkrétne od ministra spravodlivosti Viliama Karasa, sú ale iba fiduciárne vyhlásenia. Je to postačujúca náplasť na to, čo žiadajú a keby sme si možno mohli bližšie vysvetliť, čo sú tieto fiduciárne vyhlásenia. V zásade ešte nemáme to paragrafové znenie, takže úplne o konkrétnostiach sa sa baviť nedá, ale v istom zmysle už ten základný rámec podľa mňa výrazne indikuje, že tie požiadavky uh, naplnené neboli a nebudú, a aspoň, uh, aspoň nie týmto inštitútom fiduciárneho vyhlásenia. Čiže z toho, čo pán minister prezentoval na tlačovej konferencii a čo bolo zverejnené na stránke ministerstva, alebo teda v rámci portálu Slovlex ako nejaká predbežná v zásade informácia plán. Z toho vyplýva, že fiduciárne vyhlásenie bude zakladať nejaký inštitút dôverníctva medzi dvoma osobami, kde jedna druhej osobe dôveruje s tým, a teraz otázka s čím, aby ju zastupovala v bežných veciach, to je prvá vec. Druhé, aby v prípade, že táto osoba prvá zomrie, aby, mala, aby bola poručníkom jej detí, o tom by ale stále musel rozhodnúť ešte súd, o tom, aby spravovala dedičstvo po smrti tiež takejto osoby. Opäť by zrejme muselo tam byť ešte ďalšie rozhodnutie. Hovorilo sa na tlačovej konferencii aj o informáciách o zdravotnom stave aj, aj sa zvažovali nejaké typy ako keby dávok alebo pomoci s dávkami s nejakou opatrovaním a starostlivosťou. Čiže ako keby zdá sa mi, že stále roztvorené čo všetko to dôverníctvo ako bude znamenať. Každopádne to, čo, to, čo je jasné, je, že v istom zmysle je to jednostranný inštitút a že je to inštitút a to je zrejme nie pre páry, čiže nie pre párové spolužitie, aj pre párové spolužitie, ale nie len pre párové spolužitie. Keď vám do toho môžem skočiť, minister ale vravel o tom, že si to vyhlásenie kvázi môžu dať tie páry navzájom. Aj tak to znamená, že to nie je pre páry? Isté. No asi je to tak, ako keby ste niekomu, a teraz skúsim vymyslieť nejakú možno zvláštnu analogiu, keby ste povedali, ja neviem, že do nejakého obchodu, že otvárate tento a tento obchod pre páry, ale poviete, že do toho obchodu môže ísť každý. No tak keď do ňoho môže ísť každý, tak to nie je potom obchod pre páry. Je to obchod aj pre páry, ale je to pre každého. Čiže ten inštitút je aj pre páry, ale nie je to uznanie párového spolužitia. A preto, podľa môjho názoru, proste nie je spôsobile naplniť tie ľudskoprávne požiadavky, ktoré boli vlastne komunikované aj v tom rozhodnutí Fedotová ďalší proti Rusku. Vidíte za tým ideológiu? A, a, no celá politika je ideológia a to nie je vôbec žiadny problém. Ako my, keď používame slovo ideológia, tak to vyzerá, že aha, niečo zle sa deje, a, ale ide, a, ideológie, nejaký spôsob prezentovania, dobre, dá sa, dá sa rozlišovať nejaká že zlá ideológia, ktorá tlačí ako keby názor a nedáva, nedáva priestor na životy druhým, ale ideológia v tom bežnom zmysle je podľa mňa nejaký koncept, myšlienkový koncept predstavy o dobrom živote a politika je o tom, že, že vlastne má politici a političky majú tým, ako vytvárajú právne normy, ako ich realizujú, Uh, tak majú rozmýšľať o tom, ako má vyzerať dobrý život. Takže a v tom zmysle ideológia je predstavou o dobrom živote. Čiže jasné, že, že je to ideológia a aj to, že nejako teraz je zákon postavený, aj to je ideológia, nejaká predstavenie. Čiže sa ideológii. do toho prenášajú nejaké konzervatívne hodnoty? No isté, že lebo tak konzervatívne, liberálne, akékoľvek hodnoty sa prenášajú do, do politiky, lebo politika je hodnotová vec a to nemusíme ísť až za, z nejakých, ako keby, abstraktnejších Myšlienok Havlových, ktorý hovoril, že, že politika je vydobíjanie zmyslu, zmyslu vo svete, ale v niečom je to tak, že v politike prezentujeme našu predstavu dobreho života a ponúkame ju ľuďom. Či sa to nedá oddeliť v podstate, ak sa jedná o takúto vec, že niekto má konzervatívne zmyšľanie, možno, alebo to kresťanistické, prokresťanské a tak ďalej? Uh -huh. uh, no, uh, uh, registrované partnerstvá nie sú len odborná otázka. Toto je otázka, tak ako ostatné veci, ktoré patria parlamentu na rozhodovanie, nie sú len odborná otázka, to sú politické hodnotové otázky, takže áno, je to prejav nejakej, nejakej hodnotovosti, nejakej politiky. Má niektorá krajina, alebo vy sa tým zaoberáte, upravené takýmto spôsobom tie zväzky párov, aj keď sme si práve povedali, že to absolútne nerieši ten partnerský vzťah, ale povedzme, nejak upravuje tie vzťahy tých párov, aby aspoň v nejakých oblastiach mohli jednoduchšie fungovať alebo toto je vyslovenie slovenská špecialita teraz. Ja o koncepte nejakého typu fiduciárne vyhlásenia alebo dôverníctva som nepočula, ale to je civilnoprávny inštitút v istom zmysle, ktorý sa prenáša do nejakých, do nejakých potom oblasti verejného práva. Existujú spôsoby, ktorým štáty sa snažia uľahčovať spolužitie napríklad ľudí, ktorí bývajú v jednej domácnosti. U nás je to napríklad inštitút blízkeho osob a nie len v jednej domácnosti. Kedy si v Taliansku to boli výhody pre, pre, ľudí, ktorí opäť tiež žili v jednej domácnosti. A ale to nie je inštitút uznania tých ľudí ako páru. Nejakým spôsobom im to vie uľahčiť život, alebo ani nie. Pretože v podstate presne ste spomínali to, že ak majú dieťa v spoločnej starostlivosti, tak či tak o tom bude rozhodovať súd. To dedičstvo je tam veľmi neisté. Hovorí sa o správe, ak by sa malo reálne dediť, potom sa tam ešte hovorí o trastoch v podstate, o čerka, na to sa musí ešte prijať tiež zvlášť zákon, čiže... Vie to v niečom vôbec uľahčiť ten život tým párom? No ja si myslím, že to ho vie uľahčiť život, ale každému znova, nielen párom, to vie uľahčiť život každému v tom zmysle. Aj pán minister na tej tlačovej konferencii, keď prezentoval tú právnu úpravu, tak hovoril v istom zmysle, že to uľahčí život aj jemu alebo jeho kamarátom, že budú môcť urobiť niečo, čo predtým urobiť nemohli. Vysloviť dôveru niekomu v nejakých aspektoch. Na čo to vôbec bolo možno potrebné prijať, keď nevieme povedať, že toto je vyslovenie pre tieto páry? Oh. tak možno je to ponuka ako keby pre všetkých vrátane párov, lebo to možno minister alebo ministerstvo vnímalo tak, že dopyt, ktorý bol naplnený, možno nie, naplniť možno nie je politicky. Čiže asi, asi takto vidím, že zvolil stratégiu, že vyrobíme inštitút pre každého aby, aby, a popri tom sa zväzu aj páry, ale nie ako páry rovnakého pohľavia. Vy osobne ste na tú jeseň očakávali, lebo to sluboval aj premiér Heger, že vlastne bude sa riešiť táto situácia, že sa musí riešiť táto situácia, že ten projekt alebo ten zákon bude ambicioznejší? Ja neviem, keď sa pýtate na očakávania, že či ja vyslovene ako mám nejaké veľké očakávania, ale pre mňa bolo, ani teraz nie, čo sa týka fiduciárnych vyhlásení, ako nejaké sklamanie. Pre mňa bolo sklamanie, že 7 dní v podstate po vražde. Ak si dobre spomínam, bol to týždeň, tak se nevní po vražde uh, Matúša Juraja bol, bol vlastne ani do druhého čítania neprešiel návrh zákona, ktorý vtedy predkladala S.A. A návrh pána Valaška neprešiel už M. predtým. M. Toto bol návrh menej ambiciózny uh, poslancov z S.A.S., kde v podstate sa znova len nejaký súkromnoprávny <kým> inštitút vytváral, takže mňa v Tedy sklamalo, že v tej atmosfére, sklamalo, prekvapilo, že ani v tej obrovskej atmosfére, ani ten v istom zmysle stále ľudskoprávne subštandardný návrh prijatý nebol. Takže teraz, a to bol inštitút pre páry, a nielen rovnakého pohľavia, ale opačného pohľavia, že či teraz s odstupom troch mesiacov vlastne ma sklamal ten inštitút, ktorý bol pri... pri, pri, pri predstavených fiduciárnych vyhlásení, tak asi ma nesklamal, lebo už asi očakávania neboli vysoké. Čiže to momentum sa rozplynulo možno? Tá príležitosť, ktorá tu bola na jeseň? No, mne sa zdá, že áno, že sa, že sa rozplynulo. Jednoducho. Že, že, ten, že ten život politický a spoločenský a tie témy sa proste posunuli inde. A, a, a zrejme tá, tá atmosféra tu teraz proste na to nie je, že by to bolo vnímané ako dôležitý dopyt. Čiže... Aspoň, čo, aspoň čo sa týka politikov alebo politickej reprezentácie súčasnej. Takže, takže, asi treba voliť ako skôr právne prostriedky potom, ak nepolitické. A na to vlastne slúži aj to rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva. Ono, ono pomáha voliť tie právne prostriedky. Poďme sa teraz na pozrieť. Dá sa povedať, že to vlastne ide o kauzu Fedotova versus Rusko. Týka sa vlastne nejakého nároku na oficiálne spolužitie párov rovnakého pohľavia. Skúste vysvetliť, že o čom je celá táto kauza, pretože ona prechádzala viacerými fázami a boli aj iné, iné spory iných krajín, alebo teda iných obyvateľov iných krajín o, mhm. o tejto formy spolužitia. Tak ja možno len tak veľmi ľahko skúsim zjednodušene poukázať na to, alebo ukázať, že tá judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva sa vlastne vyvíjala, dlhodobo sa vyvíja a v, v roku 2014 rozhodol v talianskej veci Európsky súd pre ľudské práva, Oliari versus ďalší proti Taliansku, že Taliansko nesplnilo svoj pozitívny záväzok poskytnúť inštitút <coughs> registrovaných partnerstiev alebo nejakej formy spolužitia pre páry rovnakého pohľavia v Taliansku. Ale tá situácia vtedy bola špecifická špecifická tým, že súd stále rozmýšľa nad tým, akú veľkú úvahu poskytnúť členským štátom, čiže on ju buď rozširuje alebo zužuje. A v, tej prí... v tom prípade Oliari tú úvahu zúžil, keď povedal, že talianský ústavný súd vlastne povedal, že nejaký taký inštitút treba, väčšinová mienka v taliansku bola za ten inštitút, vláda v podstate neargumentovala, lebo v tom čase vláda, ktorá bola reprezentovaná pred... Európsky súd pre ľudské práva mala v programovom vyhlásení registrované partnerstva, čiže v tej v špecifickej situácii to povedal už v roku 2014 a vznikli diskusie, že či to platia aj pre ostatné štáty alebo nie. Ale dlhodobo vo viacerých rozhodnutiach Európsky súd pre ľudské práva vypichoval to, že ak chcete rozlišovať medzi pármi rovnakého pohľavia a pármi opačného pohľavia, tak potrebujete nejaké špecifické odôvodnenie dôležité odvodniť, čiže môže existovať nejaký verejný záujem, ktorý, ktorý, vyváži to odlišovanie. A v zásade niekedy súd, možno to znekomplikovanie, ale niekedy tá vec bola dovezená na súd viac ako keby na vozíku, na podvozku práva na rovnosť a niekedy na takých konkrétnych ako keby právach súkromný rodinný život alebo a možnosť adoptovať deti, čiže už aj pri existujúcich napríklad registrovaných partnerstvách. Prečo v registrovanom partnerstve nemôžno adoptovať deti spoločne, ak napríklad mimo toho inštitútu ich adoptovať spoločne možno a, a tak ďalej. Čiže jednotlivé čiastkové práva, a to nie len pred Európskym súdom pre ľudské práva, ale aj pred inými súdmi boli. Väčšinou tá judikatúra ide tak. V, Afri v, v uh, uh, Juhafrickej republike napríklad boli prípady, prečo v a v nemôžu používať osoby, keď sú v páre opačného pohľavia, rovnakého pohľavia, mm. hoci pari opačného pohľavia môžu. Čiže väčšinou sú to <coughs> také jednotlivé otázky, ktoré prejdú judikatúrou a potom vznikne tá otázka, ale prečo neexistuje inštitút ako taký? Lebo nejde len o tie jednotlivé práva. Ale podstata toho, že, že tie pary nakoniec nemajú tie jednotlivé práva, je to, že sú stigmatizované. Používa Európske súpravodické práva aj to slovo stigma v rozhodnutí. Že sú vnímané, že sú menej hodnotné. Čiže, že nepoužívajú, nepožívajú napokon rovnakú dôstojnosť a hodnotu v spoločnosti. Takže to je ten spôsob, akým vlastne sa keby judikatúra vyvinula od častkových práv po tú otázku, prečo vlastne neumožňuje sa vstup do manželstva, a keď iný inštitút ako neexistuje, ako to bolo v prípade Ruskej federácie, a Európsky súd pre ľudské práva, ak teda sa dostanem k tomu hmm. rozhodnutiu, povedal, že uh, uh, neexistuje... Ľudské právo na manželstvo na teraz, v tom zmysle, aby štát ho musel uznať aj párom opačného pohľavia, ale existuje právo na to, aby bola rešpektovaná, aby ste mali od štátu nejaké adekvátne uznanie svojho partnerského spolužitia, pretože čo je v hre, je vlastne aj váš status ako osoby, vaša sociálna identita to vedia páry, ktoré vlastne sa vzali. Každý, kto má manžela, manželku, vie, čo to manželstvo znamená v spoločnosti, čo to robí s tým vzťahom, čo to robí s tým, ako v očiach spoločnosti vystupujú a možno je treba skúsiť si predstaviť, že, že, že štát vám to právo negarantuje. Takže súd vlastne hovorí, že už len taký inštitút, už len možnosť toho inštitútu nejakého na uznanie párového spolužitia, teraz bez, bez ohľadu na to, aby sme sa bavili o, o, o tých jednotlivých právach, vám pomáha, vlastne vyrovnáva tú, tú nerovnosť v očiach spoločnosti, stigmatizáciu, nižšiu hodnotu. A, a, a teda v istom zmysle už len zavedením takého inštitútu sa naplňa to právo na súkromný rodinný život. A zároveň potom jednotlivé práva, ktoré páry potrebujú ako páry, na to párové spolužitie by im štát mal priznať, lebo to, sú, to vlastne naplňa obsah toho zväzku. Čiže nejaké výroky Igora Matoviča o tom, že on sa im nebude pozerať do spálny, sú v tomto smere úplne dehonestujúce? Tak to nie je vôbec o tom, že kto sa komu pozera do spálni. To je, to je o tom, že, súča že právo, v prí, právo, právny systém, právny režim. V prípade, ak nie sú možné manželstva pre páry rovnakého pohľavia a vlastne ani iný zväzok, sa na ľudí, sa na tie páry, ale aj na tie jednotlivé zložky toho páru pozerá a právo to vlastne potvrdzuje ako na niekoho, kto, kto nie je hodný párového spolužitia. Čiže môžeme sa rozprávať aj o, aj o časti, veď to je tiež súčasť partnerského spolužitia, ktorá sa tak hovorí, že pozeranie sa do spálni, ale to je, tá podstata nie je o tom. Čiže... Ja presne to čvrti, že aj nejaký sociálny status a nejaká dôstojnosť a tak ďalej. Presne tak. Súvisia. Čiže keď máme aj rozhodnutia, mne sa veľmi pozdávajú, ale páči sa mi judikatúra, napríklad už som spomínala ju Ústavného súdu Jeho republiky, a väčšina nakoniec ústavných súdov, ktoré pojednávajú o tej veci, oni nepojednávajú vo finále o práve na registrované partnerstvo, ale nakoniec o, o manželstve, lebo to, to tak ľudský, ľudskoprávne je ako keby o rovnosti a dôstojnosti. A ústavné súdy, a aj, aj je dôvod, prečo ústavné súdy vysúvajú vlastne rovnosť a dôstojnosť ako kľúčové hodnoty. Európske súd pre ľudské práve je trochu technickejší, aj v tom rozhodnutí Fedotova, keď to nazvem technickejší, povedal, že bolo poručené právo na súkromný a rodinný život, ale že nebude... Uh, uh, ďalej rozhodovať, lebo to stačí na sanovanie o tom, že či bola porušená aj rovnosť. O tom bolo aj jedno odlišné stanovisko, kde ten súd sa to kritizoval, že mali hovoriť o rovnosti, lebo podstatou je rovnosť. A ústavné súdy robia to, že hovoria, že tam je v hre hlavne rovnosť a dôstojnosť. A že keď sú osoby, homosexuálne osoby, keď to zjednoduším, Samozrejme, je tá, tá vec komplexnejšia. Alebo dobre, LGBTI osoby, keď sú v pároch rovnakého pohľavia, vlastne sa prenáša tá stigma, tá predstava, že nevedia vytvárať skutočné intimné zväzky, vlastne na to, že štát ich z takých zväzkov vylúčuje. Čiže a podporuje vlastne postoj ostatných v spoločnosti, ktorý umenšuje tých ľudí. A zároveň ale podporuje aj seba umenšovanie. Čiže to nie je len o tom, ako sa spoločnosť pozerá na tie páry, ale vo finále ako páry a jednotlivci vlastne rovnakého pohľavia pozerajú, pozerajú aj na seba. No, máme tu teraz toto rozhodnutie, čo to znamená pre Slovensko. Budeme sa tým musieť nejakým spôsobom zaoberať, budeme sa s tým musieť vysporiadať. Hm. Aké to má praktické dôsledky. Praktické dôsledky to má také, že oproti rozhodnutiu spred tých takmer 10 rokov o oliari vlastne Európsky súd pre ľudské práva Uh, už, tam, už tam znižil tú mieru úvahy štátov ešte viac, takmer na minimum v tom, že či taký zväzok uh, má byť. On hovorí, že znižuje ešte viac, ale v zásade nedáva už potom voľnosť. A pozeral sa aj na trend. Argumentom bol, bolo, že uh, pozrite sa z tých 46-47, keď uh, berieme aj, aj Rusku federáciu. 30 štátov už nejaký, nejakú formu Rady Európy, 30 štátov už nejakú formu uznania párov rovnakého pohľavia má, 18 z nich má manželstvo, 12 nejakú formu životného spolužitia. Musíme sa pohnúť aj, aj musí, sa, musí sa pohnúť aj ostatní. V zásade to znamená, že Slovenská republika musí, podľa mňa, podľa môjho názoru, a, a, vytvoriť nejaký inštitút pre páry rovnakého pohľavia, ale znova to, to spomeniem, ale ako páry aby sa uznalo ich párove spolužitie, hovorí sa tomu expresívna funkcia nejakého ako keby inštitútu, že dávate, dávate tomu inštitútu, tomu páru hodnotu, ako párovému spolužitiu, čo to fiduciárne vyhlásenie a to dvorníctvo nemá spôsobiť. Pán tvrdil ale opak, že v podstate toto by mohlo tých poslancov inšpirovať, aby aspoň túto formu schválili. Čiže nie je to tak. Nedá sa to fiduciárne vyhlásenie považovať. Ja si myslím, že nie. A ak som dobre to aj čítala, tak na začiatku v tej tlačovej, pri, te, pri tom predstavení návrhu zákona pán, pán minister povedal, že to naplňa tú požiadavku aj Fedotova, toho rozhodnutia Fedotova a ďalší proti Rusku. Ale potom v jednej diskusii, ale možno som to zachytila zle som mala pocit, že, že to rozhodnutie ešte je analyzované na ministerstve. Ale to znamená, to... Čo, že môže ešte tam vstupovať nejaké ďalšie prvky do toho? Môže ja. sa rozšíriť? To, ja neviem. To, je, to uh -huh. ja neviem. to je otázka na pána ministra. Uh -huh. A zároveň tá, tak tá jeho pozícia je, vede, politik, tak je, tak je politická. A tiež sa hovorí... Niekedy, že politika je umenie možného, jeden podľa mňa zaujímavý, aj český politolog hovoril, že, uh, uh, alebo právnik, pardon, hovoril, že politika v istom zmysle by mala ašpirovať na to byť umenie nemožného. Až, až vlastne musíme sa snažiť byť o toľko lepší, že máme skúšať až nemožné, ale to je na, na každého, ako, ako uh, príjme tú svoju pozíciu, akú úlohu si odohra a vo finále len ľudia, ktorí sú po, pri tvorbe tých právnych predpisov, vedia, čo sa tam vedie, čo sa tam odohráva, takže a ja dôverujem pánovi ministrovi, že keď, že keď tvrdí, že toto je to, čo vníma, že je maximum teraz, tak možno je to politický maximum. Tak, ale, ale o tom tá podľa mňa diskusia nie je. Nemáme sa baviť len o veciach, ktoré sú politicky možné, ale máme sa baviť o tom, čo je správne. Čo je ľudskoprávne, ľudskoprávne správne. A ľudskoprávne správne aj v zmysle toho rozhodnutia je nejaký inštitút pre páry rovnakého pohľavia ktorý sa môže volať akokoľvek, áno? Ktorý sa môže volať akokoľvek a zároveň ten inštitút má mať nejaký obsah práv, ktoré potrebujú páry na spolužitie. Európsky súd pre ľudské práva tam naznačuje oblasti v tom rozhodnutí, trošku inak ako rozhodnutia Pre, predtým, ale v zásade hovorí o nejakých praktických právach a o nejakých, on to nazýva, morálne práva, čiže o nejakých praktických právach, čo sa týka majetkových práv, dedenia, teraz nespomína zdravotnú starostlivosť alebo nahliadanie do zdravotnej dokumentácie, v starších rozhodnutiach to spomína. Uh, uh, nejaké daňové veci a pri uh, a, a zároveň pri tých kvázi morálnych právach uh, spomína nejaké vzájomné práva, vyžúvajúciu povinnosť, právo na uh, a právo a povinnosť vlastne podporiť. Tam nejde len o práva, tam ide o povinnosti, že ten, že ten zväzok, to, opäť to vedia všetci, ktorí sú v manželskom zväzku, čo sľubovali a ako je uh, naformulované manželstvo, to, to nie je ako... To nie je zväzok, kde jeden voči druhému má práva, ale to je zväzok, kde sú aj povinnosti. Čiže toto rozhodnutie vyžaduje povedzme aj nejakú starostlivosť v chorobe alebo podobné veci, nejakú zodpovednosť za toho partnera, áno, keď už som ňom v ňom nejakom zväzku. Štát si môže vybrať, mm -hmm. áno, akú, akú úroveň alebo čo tam, čo tam vyberie, ale v zásade to majú byť veci, ktoré uľahčujú život párom a zadefinujú ich ako páry. Čiže tam bude nejako rešpektované to citové puto, že to je partnerské citové puto, to je citové puto, ako keby... Nie je to obchod. Aj nie je to obchod, a je to... Veď je to, manželstvo je vnímané ako uznanie teraz v súčasnosti, nie ako predovšetkým nejaké majetkové zrnutie. pred 100 rokmi to bolo, alebo to už sa začalo premieňať predtým, ale že je to vnímané ako nejaké romantické puto, nielen majetkové puto, dobre, aj pragmatické na výchovu povedzme deti, ale, a čiže, čiže, ale pointa je, aby bol rešpektovaný aj ten romantický aspekt, lebo páry rovnakého pohľavia a LGBT ľudia sú práve umenšovaní v tom, že sa im uberá uh, citovosť, intimita. Myslím, že pred dvoma rokmi, keď uh, uh, Evangelická církev obzorského význa, uh, význania vydala taký partnerský list, lebo partnerské listy nevydáva, ale nejakú inštrukciu alebo nejaké pojednanie práve o životoch párov rovnakého pohľavia, tak myslím, že tam bola veta, že nie sú tieto páry schopné ako keby prežívať partnerskú intimitu. Tak o tom to je, že to, to, právo ako keby teraz hovorí alebo potvrdzuje tu ten stereotyp spoločnosti, že tie páry nie sú schopné prežívať intimitu, partnerskú intimitu. No ale čo sa s tým teraz dá robiť? Je, to, je toto rozhodnutie, koľko máme rokov na to, aby sme sa s tým vysporiadali, sú tam nejaké lehoty, e, ako sa tie jednotlivé krajiny s tým majú vysporiadať, alebo Slovensko konkrétne, dokedy by sme to mali prijať, alebo to môžeme odkladať a tváriť sa, že teda kým sa niekto neobratí na ten súd pre ľudské práva, že to nemusíme riešiť. Teraz už vieme, teraz už ako keby sme to vedeli aj predtým, že nejaký taký pozitívny záväzok chrániť súkromný a rodinný život vzniká. To nie je, že aha, teraz sme sa to dozvedeli, ale teraz sme sa to dozvedeli s tým, že už je to skutočné ako úplne jasné, že nemať takýto inštitút jednoducho nie je v poriadku a tých ciest je hneď niekoľko, ako sa, sa s tým vysporiadať. No a tá prvá je, je, že na to zareaguje, hovorí sa niekedy o dialogu súdov a zákonodárcov, že na to zareaguje zákonodárna moc. Na, na teraz na to zareaguje. Zatiaľ, zatiaľ nevidíme vôľu. No a potom druhá cesta je tá, tá právna cesta. A, a, a bude tam cesta tým, že náš ústavný systém je stále, zmení sa to, zmení sa to v podstate o, o dva roky, ale nechcem tú otázku komplikovať, je postavený tak, že sa potrebujete dostať na to, aby ste napadli právnu úpravu, ktorá je problematická, sa potrebujete dostať vo finále pred ústavný súd. A buď sa tam viete dostať tak, že máte súdne spory, v ktorých súd sa obratí na ústavný súd, sa ich spýta, či tá právna úprava je v poriadku, alebo tí, ktorí sú oprávnení podať návrh na ústavný súd, ten návrh podajú. To je napríklad vláda, skupina poslancov, generálny prokurátor, verejný ochranca práv, prezident, prezidentka. Čiže tá rukavica, ktorá povedzme leží na zemi, môže ju zákonodárca. Také spory, pokiaľ viem aj prečo, obecnými súdmi sú len tam to nemajú v rukách páry, ale má to v rukách jednotlivý súdca, či napadne tú právnu úpravu. Takže najjednoduchšia, najpriamejšia je cesta, aby ten, kto má možnosť podať návrh na ústavný súd, tú možnosť využil. A ústavný súd musí rešpektovať teda to rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva? E, no áno, musí, pretože podľa judikatúry ústavného súdu dohovor obsahuje minimálny štandard práv, Naša ústava môže poskytnúť aj poskytuje vyšší štandard práv, čiže vlastne zrkadlí, je to znova právne komplikovanejšie, ale v istom zmysle ústavný súd zrkadlí, až zvyšuje štandard, ktorý je nastavený dohovorom. A toto rozhodnutie je postavené tak, že smeruje v zásade voči všetkým štátom. Takže, takže ja si myslím, že keby také podanie prišlo na ústavný súd, tak ten minimálny štandard, ktorý z, z rozhodnutia Fedotovej je, ústavný súd by mal rešpektovať alebo presadzovať. Môže tam byť nejaká prekážka práve v tom, že máme to manželstvo ukotvené v ústave? To spôsobuje áno. prekážku. V tom zmysle, ale ani nie k realizácii toho rozhodnutia vo veci Fedotova, lebo taká prekážka je aj v prípade Ruskej federácie. To je skôr ľudskoprávna prekážka, keby sa na to súd pozeral len z, z vnútorného hľadiska, tak ako som spomínala. Napríklad nielen Ústavný súd Juhoafrickej republiky, ale aj Najvyšší súd, čo plní funkciu Ústavného súdu v Spojených štátoch, vlastne povedal, posunuli ten štandard tak, že povedali, že nevpustenie párov rovnakého pohľavia, nepriznanie im tých dobier, aj statusových aj praktických dobier, ktoré pošt, po, poskytuje Inštitút manželstva, je v rozpore s rovnosťou dôstojnosťou aj tými konkrétnymi právami, čiže povedali, že ľudskoprávne tu je právo na plné zrovnoprávnenie. A, a povedali to teda viaceré súdy, a, naposledy, aj, alebo naposledy, nie naposledy, ale aj Slovenský ústavný súd. A, ale v momente, keď vám vaša ústava tomu bráni, lebo sudcovia a sudkyne v podstate sľubujú na ústavu a na presadzovanie toho ústavného konceptu ľudských práv, tak v momente, keď ústava tomu bráni, tak že povie, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy tak je problematické pre súdcov urobiť plné zrovnoprávnenie, lebo ústava tam má výhradu a ústava je, sú ako keby tie noty, podľa ktorých oni majú hrať. Ale nebráni im, čiže plnému zrovnoprávneniu, tak ako je to vnímam ľudskoprávne, bráni to znenie, ale nebráni prijaťu inštitútu, ktorý skutočne uzná páry rovnakého pohľavia a dá im nejaký balík práv, ktoré ako páry potrebujú. Je potrebné, aby sa ešte aj niekto zo Slovenska napríklad teraz obracal na Európsky súd pre ľudské práva, alebo už tým, že to bolo povedané, to potrebné nie je? Ja si myslím, že potrebné to nie je, ale je aj zložité sa obracať na Európsky súd pre ľudské mm -hmm. práva v tom zmysle, že vy potrebujete vyčerpať všetky opravné prostriedky, čiže sa potrebujete prejsť celou štruktúrou súdnictva až pred Ústavný súd a zároveň, tak ako som spomínala, náš Ústavný súd, keď sa dostane pred neho jednotlivec na teraz. Keď problém spočíva v zlej právnej úprave, nie v interpretácii právnej úpravy alebo aplikácii, tak vlastne on tomu jednotlivcovi nevie pomôcť. Lebo doteraz ústava, hoci teda bude to zmenené alebo nastane o dva roky bude ten inštitút ako keby zmenený. V súčasnosti teda, keď jednotlivec príde pred Ústavný súd, Ústavný súd môže povedať, tvoje práva boli porušené, ak bol proti tebe neústavne aplikovaný predpis. Ale keď vádny je ten sám právny predpis, tak na toto konanie nie je. Takže to, čo je najlepšia cesta, je napadnúť konaním o súlade tú, tú absenciu. Je to tiež také veľmi zložité je napadať, znova technicky, ale nechcem, nechcem to komplikovať lebo tie, tie ústavné súdy, tak ako sú postavené u nás v našom prostredí, sú hlavne na škrtanie zlej právnej úpravy, nie na doplňanie právnej úpravy. Ale stále si myslím, že sa to dá urobiť aj tak, aby ústavný súd realizoval tú svoju právomoc a vedel povedať, že, že ten pozitívny záväzok musíme naplniť, ktorý nám dáva dohovor. Dá sa povedať, že najnieskôr to bude naozaj o tie dva roky potom, že by sa tým mohol sám začať zaoberať? No sám by sa s tým začať zaoberať nemohol, stále by muselo pre neho prísť také podanie, stále od jednotlivca, alebo jednotlivky nie. A to by muselo prejsť sústavou všeobecných súdov a tak ako hovorím, ja nemám akože plný prehľad, kde také konania sú, ja, ja viem o tom, že existujú, alebo niektoré len na úrovni matrik, kde sa začali, niektoré, ktoré boli na úrovni súdov potom boli ukončené, čiže to ešte nejaký čas by aj tak potrvalo kvôli štruktúrovaniu tej súdnej sústavy, ak to zjednoduším. Takže tá najpriamejšia cesta je konanie o súlade právnych predpisov a tam, ako som spomínala, je oprávnená vláda. Vláda vlastne typicky tú právomoc nevyužíva. Skupina poslancov, generálny prokurátor, verejný ochranca práv, troška obmedzenie a prezidentka. Čiže asi sa javí najľahšia cesta, aby... Skupina poslancov a poslankyň, ktorí, ktorí vnímajú ten, ten ľudskoprávny aspekt, musí byť najmenej jedna petina, to znamená 30 ľudí, aby podali návrh na Ústavný súd. Vidíte to ako reálne? Práve ano, túto možnosť? Povedal som, že áno, a ja keď čo vidím ako reálne a potom sa to nestane, ale áno, vidím to ako, ako reálne. Zdá sa mi až bizardné, aby aj po tom rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva to, to bolo nereálne, aby sa nenašlo 30 ľudí v parlamente. musí sa nájsť. Stále ale okolo toho, aké si ticho. Prečo? Ešte sa s tým nestíli oboznámiť, alebo naozaj to prekryčali úplne iné témy? Uh, lebo, sa, uh, lebo ten politický život podľa mňa ide tak rýchlo a toľkými témami, že, že sa veľmi veľa vecí sa deje, ve to, vidno aj v správach. To neznamená, keď je o niečom ticho, neznamená, že sa na tom nepracuje. Čiže Uh, čiže ja, ja, ja si myslím, že na tých veciach sa priebežne robí, tie indicie mám. Čiže tiež, že sa, že sa uh, veci, ako keby, uh, premyšľa sa na nich, je snaha veci pohnúť. Máte vy nejaký osobný odhad teraz ako právnička, ktorá sa tými témami zaoberá a pracuje s týmito ľuďmi? Kedy by to mohlo byť nejakým spôsobom prijaté? Je to otázka mesiacov, rokov, dlhých rokov keď sa bavíme o prijatí inštitútu na úrovni legislatívy pre párov rovnakého pohľavia. Ktoré by sme rovnakého... nemuseli priamo volať registrované partnerstva ale ako koleg, Nejaká forma tých formálnych zväzkov. Mohli by sme ich volať životné partnerstva napríklad, napríklad, lebo to mm -hmm. a znova tá registrácia znie tak, ako keby uh, ja neviem, ide niekto po ulici a zaregistrovala som ho. Dobre, je fajn, že ste si všimli tie páry, ale auto sa registruje, čiže mne sa páči Kto viac pojem životné partnerstvo. To len... Ale iste uh, uh, ja myslím, že teraz už aj skutočne ísť pod ten štandard nejakého typu životných partnerstiev, ktoré sú nazvané životné partnerstva, by bolo, by bolo také veľmi zvláštne ľudskoprávne. Ja si myslím, že to je otázka rokov. A myslím si, že otázka... Možno nie desiatok rokov, ja som povedala niekde, že možno desiatok rokov, tak... Takto je to otázka veľmi aj na to, ako sa budú krajiny hýbať v našom prostredí a kde sa budeme hýbať my. Myslím si, že ak, si pod, ak sa nám podarí udržať si to jadro, demokraciu a právny štát, tak to bude otázka skutočne len niekoľkých rokov, kým bude, kým bude taký inštitút. A ja si myslím, že to môže byť relatívne rýchlo a myslím, že, že, že raz sa ešte... nechcem sú to také úplne že odhady. Uh, uh dočkáme aj manželstiev párov rovnakého pohľavia. Že sa ako spoločnosť, zdá sa mi napriek tomu, čo tu vyzerá, že sa deje spoločensky. Ja som dnes akože chorá, že som nachladená aj tá republika je nachladená, tiež tak kýchame, smoklíme ako demokracia ale, a právny štát. Ale mám pocit, že stále v niečom ako predsa len trocha vidíme jasnejšie, jasnejšie, jasnejšie a hlavne veď právo je o tom, že vidieť láskavejšie a láskavejšie. A ja myslím, že toto sa napriek všetkému sa proste deje. Takže príde mi, že, že s tým láskavejším, láskavejším pohľadom a možno to znie neodborne, ale ľudské práva sú nakoniec vo finále o, o, o empatii a o láskavosti k, druhom, k druhým ľuďom a k tomu, že tu žijeme ako partia. Tak, takže sa to akože stane podľa mňa v relatívne krátkom čase. Láskavejší pohľad by sme asi potrebovali všetci aj nejaký optimizmus do týchto dní. Mhm. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Rozprávala som sa s ústavnou právničkou Luciou Berdisovou. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Pekný deň.